Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia kultúry a osobitne slovenskej literatúry. Za Konzervatívny inštitút Milana Rastislava Štefánika a za porotu ceny Dominika Tatarku vás vítam už na 21. ročníku slávostného odovzdávania ceny Dominika Tatarku. Hneď v úvode chcem poďakovať za finančnú podporu dnešného podujatia pánovi Vladimírovi Češetkovi, spoločnostiam EXE a Elite Travel a zároveň partnerom ceny Ernesta Valka. Taktiež chcem poďakovať za kvalitné víno Jánovi Hacajovi a vinárstvu Hacaj a tiež chcem poďakovať za možnosť udeľovať túto cenu v takomto krásnom priestore Karlovi Pavu. Predtým, než pristúpime k tomu hlavnému bodu, kvôli ktorému sme sa zišli, chcem poprosiť našich ctených hudobníkov Jozefa Luptáka a Borisa Lenka, aby prišli sem na pódium a zahrali Bacha a improvizácie. Nech sa páči, pani hudobníci.
prvé podobné vystúpenie. A teraz už chcem poprosiť predsedu poroty ceny Dominika Tatárku a prezidenta Konzervatívneho inštitútu Milana Rastislava Štefánika, Petra Zajaca, aby oznámil, kto získava cenu Dominika Tatárku za rok 2014. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Tá porota ceny Dominika Tatárka zasadla tak ako každý rok vo svojej stálej podobe, plus členmi boli v tomto roku aj nositelia ceny Dominika Tatárku za rok 2013 Mila Algová a Martin Butora. A táto porota v zložení, ktoré vám teraz prečítam, Vladimír Petrik, Daniel Fischer, Martin Mojžič, nový člen, Martin Porubiak, Martin Šimečka, Jan Králik, Petr Zajac, a teda, ako som už povedal, Mila Algová a Martin Butora, udelila cenu Dominika Tatárku za rok 2014 Ľubomirovi Longauerovi za monografiu Vyzliekanie stroja z vydavateľstva Slovár. Poprosil by som Ľuba Longauera, aby si prišiel prevziať najprv diplom. A gratulujem. Ďakujem pekne. Musí niečo napísať. Ďakujem pekne. Teraz by som poprosil pána inžiniera Jana Králika, aby odozdal aj v mene ďalších dvoch sponzorov, teda firmy Exe a Elite, aby odozdal tú finančnú čiastku ceny Ľubomirovi Longauerovi. Nech sa páči. To je milé prekvapenie. Ďakujem. Ďalšia súčasť ceny je ako každý rok dar výtvarníkov. Ja som vždy veľmi hrdý na to, keď to môžem oznámiť, ale tentokrát to nemôžem robiť ja, pretože ide naozaj o veľmi zvláštnu cenu a ja si netrúfam jednoducho na to, aby som ju oznámil, pretože by som to nezvládol, poviem to rovno. Takže som požiadal Daniela Fischera, ktorý sa každý rok vždy tak cúvne, keď sa máme dohodnúť, že či teda predsa len neodovzdal tú cenu, ale tentokrát nemohol teda nejakým spôsobom sa tomu vyhnúť, jednoducho z kompetenčných dôvodov, takže poprosím ťa, aby si prišiel sem a povedal to, čo treba povedať. A veľmi sa teším, že tento rok je tá cena pripravená, výtvarnícka, takým spôsobom, akým sa vám to podarilo na dohromady. Pekný deň prajem. Ako Peter už oznámil, je to každoročne, pre mňa je to obrovská radosť, keď pred 20 rokmi som spontánne navrhol, že by súčasťou ceny Dominika Tatárku mohlo byť nejaké výtvarné dielo. Netušil som, že to bude životne. A naviac dostal som tým skutočne úžasný dar mať tú možnosť obdarovať tou možnosťou niekoho. V prípade dnešného laureáta je tu však riziko nosenia dreva do hory. A pamätám si cirka možno presne pred 30 rokmi som bol s rodinkou na jednej z nejedných návštevku skvelých pražských sochárov pani Viera a Vladimír Janouškovi. A pri lúčení mi pán Janoušek, ktorý by dnes mali vyše 90 rokov, povedal: Danieli, mockrát díky za tvoju přízeň. Ja som tomu nerozumel, ale hovoril som, že teda ja ďakujem a ja
som si povedal, že skúsim a zatelefonoval som Pavlovi Čejkovi, jedného zo žiakov Ruba Longauera, a som ho oslovil, som povedal, oče, vidím, a budeš ochotný? A on povedal, Ľubovi? Úžasné, skvelé. Ľubo je môj človek, oslovím všetkých ostatných. Takže oslovil všetkých ostatných, ako im Ľubo hovoril, jeho machríkov, teda študentov. A teda vytvorili sme album, kde je 13 signovaných grafík a podielali sa na tom Miloš Klida, Martin Šuty-Šutovec, Peter Hajdín, Emil Trličiak, Ďuro Veloch, Robo Paršok, Mária Kryšková, Ďuro Vlaško, Palo Čejka, Maro Šmit a z mojich teda rovesníkov, kolegov, hovorím, tituly Stano Stankovský, Palo Koma a autor tejto poznámky. Takže prosím vás, príďte pogratulovať podať ruku. Hobla. Dajte mu hobla. Ďakujem, sú to zväčša moji žiaci. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Ak chcete vy niečo povedať o Ľubovi Longauerovi, máte teraz šancu. Dobrý večer, prajem všetkým. Moje meno je Stano Stankovci. Som Ľubovým kolegom, bývalým kolegom na Vysokej škole výtvarných umení, kde sme zo pár rokov aj s našim kolegom Pavlom Komou zakladali alebo nejakým spôsobom sa snažili. Spolu učili samozrejme, ale hlavne sme sa snažili, aby grafický dizajn alebo dizajn vizuálnej komunikácie mal na škole svoje dôstojné miesto a bol inštitucionalizovaný tak, ako sa patrí. Pre mňa je čest, že takto situačne v tomto momente môžem ako povedať za nás to, že chcem Ľubovi Longauerovi hlavne k tej cene popriať. Myslím si, že si ju právom zaslúži. Tí, ktorí sledujeme jeho dielo, jeho výskum, vieme, o čo ide a hlavne mu chcem popriať do ďalšej práce výskumnej a samozrejme aj tvorivej. Veľa síl vydrže a invencie, pretože čaká ho ešte naozaj veľa práce. Aspoň potom tak rozpráva, že tie výzvy, ktoré si sám pred seba položil, na to bude potrebovať ešte nejaký ten čas. Doprajme mu ho v plnom zdraví a v plnej vitalite. Teraz by som požiadal Ľuba Longauera ako nositeľa ceny Dominika Tatarku za rok 2014, aby predniesol svoju tatarkovskú reč. Tak som sa z modlitvom radosti Barbalárovi prišiel na
besedu, nejaký prejav. Ďakujem pekne žiakom a priateľom. Teraz teda ten môj prejav, ktorý má názov Vo veciach ducha nie kompromisu. Klamal by som, keby som tvrdil, že ma cena Dominika Tatarku nepotešila. Netajím sa však svojim rozporuplným vzťahom k cenám. Tá rozporuplnosť však nie je antagonistická. Nejaký čas som uvažoval, čo s tou cenou. Predsa len je to cena s istou váhou, a keď jej prijatie mi môže v istých dôch škodiť, ale tak môže mojim dňam pomôcť. Nie je jednoduché vydávať také drahé knihy, ako robím, a keď už vložím do toho toľko energie, chcem, aby mali ohlas. Mám svoje roky, už nie som mladistý zúrvalec, provokujúci v normalizačných krčmách komunistov. Pretrpel som aj poníženia, prišli kompromisy a bohužiaľ prijal som aj nejaké ocenenia. Môj spolužiak Igor Vinárik svojho času hlásal heslo: vo veciach ducha nie kompromisu. Tvrdil, že jeho autorom je Marian Budrok. Odkiaľ ho mal Marian, neviem. Ja som vyslovil pochybnosť, že či to on vymyslel, ale žena mi to tam zakázala napísať. S heslom v teoretickej rovine súhlasím, aj keď sa mi v praxi bohužiaľ kompromisy pritrafili. Pochybnosti pri cenách, najmä pri cenách štátnych, oficiálnych a teda udelovaných mocov sú vždy, za totality obzvlášť. Cena Dominika Tatarku je udelovaná konzervatívnym inštitútom Milana Rastislava. Ináč mimo text je, že keď som si to pozeral na internete, ma prekvapilo, že tvoria sami mladí ľudia, okrem Zajaca. Nie je to teda cena politická, oficiálna, mocenská. Isté politikum však predstavuje, veď jej zakladatelia sú ľudia novembra 1989. Od študentských čias poznám kolegu Daniela Fischera a Fera Mikloška. Martinom Porubiakom som sa zoznámil pri mojej práci pre divadlo ešte za komunizmu. Ale s Petrom Zajacom, Martinom Šimečkom a Martinom Butorom som sa zoznámil až 20. novembra roku 1989 v Umeleckej besede. V podstate patríme do jednej generácie. Za normálnych, nie normalizačných okolností by sme sa možno stretli v kaviarni, ale zda by sme aj spolupracovali na nejakom časopise. Vždy som túžil robiť časopis. Do kaviarni som koncom 70. rokov prestal chodiť, lebo to nemalo význam. Normalizáciu sme prežívali v dosúavreckých getách. Jedno také spoločenstvo bolo aj v Devínskej Novej Vsi, kde bývam. Netušil som, že celá moja činnosť, do ktorej patrí aj vydávanie kníh, napravu staroby ma zavali toľkými povinnosťami. Nemám čas na prepracovanú esej o mojom vzťahu k Dominikovi Tatarkovi, ani na historickú štúdiu napríklad jeho žurnalistike. Musím variť z toho, čo môj archív, knižnica a slavnúca pamäť dá. Začnem mojimi oceneniami, prvé si totiž pamätám. V druhej triede na základnej škole v Martine som bol ocenený v školskej literárnej súťaži za básničku Púpava. Keď som prevzal knihu s venovaním, počkal si ma učiteľ slovenčiny na 2. stupni Alexi, zvaný Rapso, ktorý ma neskôr tú slovenčinu učil, tak to si ma privolal počet Longaver. A opýtal sa ma: Longaver, napísal si tú básničku ty? Áno. Nenapísal to otecko? Otec totiž písal básničky pre deti do Horonského slniečka. Nie. Pozri sa mi do očí a neklam. Naozaj? Naozaj. Pohľadil ma a povedal: pekne si to napísal. Po 60 rokoch je cena Dominika Tatarku moje druhé literárne ocenenie. Vynechám
prospech, umiestnenie na recreačných pretekoch, výtvarných súťažiach a podobne. Žiaľ, otec odo mňa tvrdo požadoval zorniarstvo, ktoré som v duše nenávidel. Budeš prilírovať, rozumel si? Jednu kolektívnu politickú cenu na zisku, ktoré som sa podielal, nemôžem vynehať. Niekedy v roku 1960 môj pionierský oddiel vyhral školskú súťaž Expedícia za červenou zástavou. Bola to komplexná súťaž, budovali sa rôzne súťažné úlohy. Dôležité body sa dali náhňať z berez surovín, budovala sa každá surovina zvlášť. Problémom bolo staré perie. Našli tu starých domov určených na zbúranie staré periny, príšerne smrdeli. Neviem, na čo komu boli tieto presýkané periny, ktoré sme na našom starom kočíku dotrepali do školy, ale nám pomohli vyhrať súťaž. Za odmenu si oddiel mohol dať vyšiť meno hrdinu Sovietskeho zväzu Vasilia Ivanoviča Čapajeva na svoju zástavu. Každý člen oddielu na to prispel 3 korunami, čo bolo dosť. V roku 1971 som sa stal ideologickým tajomníkom skupiny 29. V tom istom roku mi skupina 29 vydelila čestné tituly prvý utekajúci a lví podielač ako uznanie mojich špecifických zásluh v rámci skupiny. Titul Zaslúžilý člen skupiny 29 zámerne nespomínam, lebo v skupine dostal každý, podobne ako aj titul Zakladajúci člen skupiny. Povedané hovorilo rečou umelcov, mám však aj ja zaslúžilého. Od roku 1990 som 20 rokov učil na 2 vysokých školách. Za túto činnosť som obdržal iba 2 pokarhania a predvolanie na zasadnutie Senátu, na ktoré som sa nedostal. Neoficiálneho právne pochybného ocenenia som sa však predsa len dočkal. Niekedy v roku 1996 mi hnutie Nová trápnosť, už ste mohli vidieť za chrbtom, teda skupina mojich žiakov, tzv. Macherikov, udelilo čestný doktorát. Uvádzam relevantné časti z rozhovoru s Martinom Šutovcom, ktorý som poskytol do jeho osobného časopisu. Dopočul som sa o vás, že vám bol udelený doktorát prestížnej organizácie Nová trápnosť. Nezávidia vám vaši generační kolegovia umelci? Odpoveď. Môžem tú vecičku, ktorú ste mi strčili počas vykonávania mojich pedagogických povinností do ruky, spolu s ironickým komentárom, ktorý som si musel vypočuť, považovať skutočne za čestný doktorát? Nie je to z vašej strany nejaká zlomyselnosť, ktorou zvyčajne mladí macherici znevažujú starších? Veď to nie je žiadny písomný záznam, žiadny dokument, ktorý by doktorát potvrdzoval. Nie, môj milý, obávam sa, že keď sa vec slušne nevyrieši, nemôžem doktorát považovať za právoplatný, ani ho nebudem vo výkaze mimoškolskej činnosti uvádzať. Musím však priznať, že tu došlo z mojej strany k porušeniu zásad nekompromisnosti ducha. Vo výkazoch mimoškolskej činnosti som tzv. Doktorát neuvádzal, ale inde áno, podľa toho, ako sa mi to hodilo. V roku 2008 pri mojom okrúhlom životnom jubileu ma Nová trápnosť poctila druhý raz. Tento raz to bola osobitná cena vďaky pánovi učiteľovi s láskou. Tento neobyčajne vkusný pohár mám umiestnený na viditeľnom mieste. Vy, keď sa nám pozriem, prejdú mi po chrbte zimomriavce, hrdle sa mi spraví hrča a do očí sa mi tlačia slzy. Tento prudký výbuch citu musím vždy zabiť. Ako buď rybníkovým vývarom alebo minerálkou fatra, oboje je veľmi dobré na pálenie žáby. Improvizácia, to som využil. Pri tej príležitosti som bol ocenený osobitnou cenou ministra kultúry za celoživotné aktivity v oblasti grafického dizajnu. A opäť sa tu vynoril Martin Šutovec a
aby ma provokoval otázkami tento raz pre denník SME. Náš vzťah bol a je rozporuplný, i keď v poslednej dobe sa ustavil viac príkladnom znamienku. Podpichol. Vždy ste boli známi svojim neskrývaným antipapalášským postojom. Aké je dostávať cenu udelovanú ministrom kultúry? Odpoveď. Ale nejako to už vydržím, nebude to vraj dlho trvať, kravatu ani motýlika mať nebudem, manželka mi však v mimoriadnych veľkostiach kúpila sako. Mám doteraz. A teraz o tom háklivom, o prijatí ceny. Už prijal som ju, lebo peniaze za to nie sú. Ale fakt, že neviem, ako by sme mohli bez štátnej podpory založiť umelecko-priemyslové múzeum, ale je fakt, že neviem, ako by sme bez štátnej podpory mohli založiť umelecko-priemyslové múzeum. A to je prepotrebné. Ukážte mi slovenského Guggenheima alebo Gettyho a ja pôjdem za nimi. Pri preberaní ceny som ministrovi Marekovi Maďaričovi povedal, že ak to múzeum nevznikne, cenu preleštím a vrátim. Vtedy som ešte učil v Nitre. Moje študentky mi po vykonaní tohto počinu položili písomnú otázku opäť vo svojom študentskom časopise, pretože ja som vždy nútil pri zadaní tvorba časopisu ten časopis aj vytvoriť, aj napísať. A nikdy ma neminulo interviu. Už som dal sa asi 10. Myslíte, že toto vaše gesto potí žiadané reakcie? Odpoveď. Osobitná cena ministra kultúry za celoživotné aktivity v oblasti grafického dizajnu je zo skla, lesklého kovu, v čierno-červenej krabici rozmerom 19x15x9,5 cm. Nezaberala veľa miesta na skrini, ale musím priznať, že keď som ho na ňu umiestňoval, mi nešťastnou náhodou spadla a ostal na nej taký malý škrabanec veľkosti asi 8 mm. Takže nie je celkom pravda, čo som napísal pánovi ministrovi, že sa môže použiť druhý raz. Je potrebná malá investícia na recykláciu. Ako správne vravíte, išlo najmä o gesto. Cenu som vrátil, lebo som to pánovi ministrovi pri odovzdávaní slúbil, keďže mnou stanovené podmienky na vrátenie ceny boli dodržané a ja som svoj sľub musel splniť. Rátal som s tým, že to nejaké relevantné reakcie nepodnietí. Ohlasy na toto moje gesto boli iba záporné. Jeden z komentujúcich internetových anonymov to označil za infantilné gesto infantilného dizajnéra. Infantilnovského zrejme myslel isté zhlúpnutie, nesmyselné zblbnutie, ktoré prichádza vekom. Áno, blbnem, pripozorujem to na sebe aj sám. Katarína Hubová mi vyčítala, že predsa na tú cenu ma navrhla ona a hlasovala za ňu porota, že minister mi ju len odovzdal. Hnevala sa a myslím, že mi to neodpustila doteraz. Alebo hej? Ani ministrovi kultúry sa moje gesto nepáčilo, ale zabralo. Mimochodom, toto zlobné gesto som na ňo nameril nespravodlivo. Nahnevala ma reakcia mladých kolegov kunzhalistov, ktorí nechceli o probléme názvu múzea s nami diskutovať, videli len svoj problém. Im som však nemal čo vrátiť. Keď sa Marek Maďarič po kajcerovskom intermece na ministerstvo kultúry vrátil, požiadal som ho o prijatie. Dostal som termín na druhý deň. Dotrval som s ním asi v hodinovom rozhovore, a veci sa vďaka nemu pohli. Dnes má múzeum už takmer rok. Je to krehké novorodenianko, ale je. A ak tu cítite v podtóne kritiku pravicových ministrov, cítite už správne. V roku 2009 som dostal mail od kolegu Stana Stankovciho. Vyberám z neho. Na prelome septembra a októbra bude škola sláviť 60. výročie založenia. Pri tejto príležitosti sa chceme za katedru navrhnúť na titul honoris causa. Napíš mi prosím ešte dnes, či s tým súhlasíš. Pevne verím, že budeš súhlasiť. Odpoveď. Milý Stano, myslím, že tušíš moju odpoveď, to je nie. Bez cirkusu ironických odpovedí a otvorených listov.
Už som starý na podobný intelektuálny folklór, hoci svrbenie a nutkania na podobné exhibície z mojej strany by bolo. Po krátkom uvažovaní som toto nutkanie zabudil. Uznaj predsa, že by som sa skrátil. To nejde. Takže ešte raz nie. Ľubomír Longaver, držiteľ titul, a tu som použil ten čestný doktor Žlutianova trápnosť. Čiže nie som principiálne posledný vo veciach ducha. Odpoveď škoda, z našej strany to bol úprimný úmysel, ale mám pochopenie pre tvoje rozhodnutie a plne ho rešpektujem. Na vysvetlenie, z VŽU som odišiel v hneve s hlasným zabuchnutím dverí. A titul doktoris honoris causa by som aj tak nedostal, bol to len návrh a v umeleckej rade by aj tak neprešiel. Ale s istým, povedzme, značným pribúrením očí by sa toto moje razantné počínanie mohlo zarátať nekompromisné vo veciach ducha. Čo vy na to? Toľko k mojim skúsenostiam s obťažami pri uvedení nekompromisnosti ducha do praxe. Pozrime sa na vec obecnejšie. Najzúrivejšími odporcami cien titulov a oficiality boli dadaisti a surrealisti. Dominik Tatarka mal k surrealistom blízko, ale dogmatických surrealistom nebol. Stýkal sa so slovenskými nadrealistami, ktorí boli od neho niečo mladší, ale tí titul mi neopovrhovali. A na socialistické realizmus sa preorientovali veľmi rýchlo. Postihlo to aj Dominika Tatarku. Neviem presne, aké oficiálne ceny získal. V 50. rokoch iné totiž neboli. Ale určite nejaké obdržal. Po slávnom Chruščovom prejave na zjazde sovietských komunistov v roku 1956 sa jeho postoj zmenil. Titul Zaslúžilý umelec mu bol udelený v roku 1969 v dozvukoch obrodnej jary. To však už bol iný Tatarka. K nemu samému sa vrátim v závere. Pozrime sa však na to, ako sa uplatňovala vedúca úloha komunistickej strany v kultúre. Totalitný režim systém organizoval všetko podľa sovietskeho zboru vojenským spôsobom. Umelcov delili podľa členstva vo zväzoch a evidovaných kandidátov členstva a členov. Nasledovali laureáti, boli rôzne stupne laureátstva a na vrchole bola štátna cena Klementa Gottwalda. Ďalším stupňom povýšenia bol titul Zaslúžilý umelec a vrchol hierarchie bol národný umelec. Priamu moc povolovať výstavy, publikovanie, účinkovať divadle mali zväzoví funkcionári. Tí však tiež neboli všemocní a nad nimi stáli úradníci z Ministerstva kultúry a nad tým ešte mocnejší z aparátu komunistickej strany. Zákazy boli málo, kedy písomné, záznamov bolo málo. Najmä za normalizácie si na toto súdruhovia dávali pozor. Boli tu však šéfredaktori, riaditelia divadiel, filmových ateliérov na Kolíbe, ústavov Slovenskej akadémie vied, rektori a funkcionári vysokých škôl a podobne. Funkcie sa kumulovali. Za normalizácie bolo známe, že slovenskú kultúru riadia Miroslav Válek a Ľudovít Pezlár v rámci stranickej hierarchie boli rovnocenní, boli obaja členovia predsedníctva UVKSS. Nad nimi však trónil Vasil Biľak, ktorý občas do slovenskej kultúry zasahoval v Prahe. Nič však v reálnom živote neexistuje v čistej podobe. Ľudia sa menia, v rôznych situáciách sa správajú rôzne. Vonkoncom nemožno tvrdiť, že každý národný a zaslúžilý umelec bol slabý umelec, ktorý dostal titul za servilitu. Boli talentovaní umelci, ktorí mali všetky predpoklady na rozvoj, ale zničila ich politika a alkohol, ktorom topili výčitky svedomia. Cukríkom, ktorým lákali komunisti na spoluprácu umelcov, mohol byť aj prísľub titul. Usporiadanie výstav, veľká zákazka a podobne. Slovenskí umelci tvorili široké spektrum charakterov, od zastrašených až po odvážnych nenudím. Prídu aj zravnejšie časti. Hlavným vynúcovacím prostriedkom teraz nasleduje normalizátorov bol strach. Na šírenie strachu mali ŠTB. Tá dostávala tipy a udania od funkcionárov a svojich agentov, ktorí umelcov majú zvlášť zastrašovať a otravovať. Tatarka bol na prvom mieste medzi prenasledovanými. Zdôrazňujem to hlavné. Umelci nie sú vyzbrojení
nejakou špeciálnou imunitou voči tlaku moci. Sú možno márnivejšie ako iné stavy a vedia sa veľmi vášnivo a úprimne nenávidieť. A ceny a tituly obľúbujú. Niekoľko príkladov na ukážku celého spektra postojov totalitné oficiály poskytujem, teda ako amatérsky historik. Z výtvarníkov veľmi tužil po titule Národný umelec Gustav Malý. Zomrel v roku 1952 a titulu sa nedočkal. Kolúfa, že sa utrápil čakaním na titul, ale potvrdiť to neviem. Nemám o tom nejaké potvrdzujúce, zlisto alebo niečo také. Božena Slavčíková, Timrava, tá stará tetka z dediny, si uchovala ostrý a jasný pohľad až do staroby a má moju hlbokú úctu. Napísala, že ak sa má stať národnou umelkyňou za tú cenu, že nebude mať považok z kostola, tak žiadny titul nechce. Národnou umelkyňou sa stala v roku 1947. Či mala cirkevný pohreb, neviem, zomrela v roku 1951. No Martin Benka cirkevný pohreb nemal, i keď som našiel mnoho dôkazov, že bol veriaci. Je ukážkovým príkladom zberateľa vyznamenaní. V roku 1937 získal Štefánikovú krajinskú cenu. Pri príležitosti prvého výročia vyhlásenia Slovenskej republiky 14. marca 1940 mu udelili štátnu cenu za výtvarnú tvorbu. Spolu s ním dostali cenu básnik Andrej Žánov a Mikuláš Schneider-Karnavský. Hoci bol spočiatku komunistov v nemilosti, už v roku 1948 dostal od nich cenu. V jeho pamätiach som našiel tento pozoruhodný zápis. Dostalo sa mi pocty od štátu z rúk ministra školstva a kultúry profesora Zdenka Nejedlého. Laureátská štátna cena druhej triedy. Za to vážil som si danej pocty, keď bola polovičná. Horšie následky sa dostavili, ktoré zarmútili. Peniaze, čo sú 50 000, to je z laureátsku cenu druhej triedy. Mal som doma pre prípad kúpy stavebného pozemku a chyba z mojej strany bola, že som si ju neuložil do banky a tým prípadla zase štátu viac menej znevýhodnenej mene pri menovej reforme. Žiadosť som napísal, poškamral, požaloval sa, olutoval, pomlčka a nezošalel. V roku 1953 mu bol udelený titul Národný umelec. Mal 65 rokov. V roku 1954 mu Janko Alexi napísal: Miloš Bazovský mi píše, že rentu nebudeš dostávať. Asi aj v tvojom menovaní je slovo čestný titul, ako i v mojom. Ak je to pravda, bude ti musieť povereníctvo kultúry vymáhať rentu vzhľadom na tvoje choroby. To pôjde. 3 bodky, tam boli ďalší text. Potom vyhľadaj na povereníctve kultúry Rudach Úhra Sochára a on ťa predvedie k povereníkovi Ondrovi Klokočovi, u ktorého nájdeš porozumenie. Nedávno som s Zubom hovoril o tvojej veci. V októbri 1963 dostal Benka gratulačný list, mal 75 rokov, od Františka Kalinu, vedúceho redaktora vydavateľstva Osveta Martine, ktorom chybne blahoželal udeleniu titulu Národný umelec. Benka rukou pripísal poznámku. Ako vedúci redaktor nevie, že titul Národného umelca som dostal v roku 1948. Asi nečítal noviny, nepočúval rozhlas, nevidel televízor, z čoho sa mohol dozvedieť, že mi bol udelený Rad republiky 21. septembru 1963. To samozrejme Benka tam napísal pre mňa ako prebádateľa odkaz. On na to vždy myslel. A keď tam bolo niečo pikantné, tak to nezničil, ale napísal zničiť. Bod sa vždy skočil. Vydal sa však urazený majster, lebo národného umelca dostal až v roku 1953. Vidť text vyššie. Nechcem však, aby národný umelec Benka, Martin Benka, nositeľ Radu republiky, vyzeral v tomto texte ako naivný ťučmák a hoštapler. Tituly a vyznamenania boli naozaj jeho slabosťou. V tomto smere bol veľmi márnivý. Nehľadal na to, kto mu tento titul dal. Isté, mal aj slabiny,
podliehal aj tlaku moci, ale on nikoho nekádroval ani neudával. Naopak, jeho kádrovali, jeho udávali, jeho fizlovali, jemu závideli. Na ňom si mnohí duševní marolníci brúsili jazyky. Bál sa, kľúčkoval, ale treba vyjasniť, koho sa bál a prečo. Keď hodnotím jeho život, to pozitívne vysoko prevláda. A od komunistov prežil aj poriadne poníženia. Podobne to bolo aj s Fulom. Toto sú tie prípady, keď totalitná moc potrebuje umelca, aby sama seba priklašlila a ukázala sa v milosrdnom svetle. Vyznamenávala umelcov, ktorí dovtedy prenasledovala. To sa stalo aj neskôr, v období tzv. Perestrojky. Súdruhovia vysielali verejnosti signál, ktorým oznamovali, že vám nové vetry. Lenže bolo neskoro. Verejnosť už nemohli doblašnúť ničím. Kolovali vtedy o nových vetroch vtip. Vanú síce, ale zo starých zadkov. Milan Lasica, ktorý dostal pol roka pred novembrom 1989, zaslúžilého, to komentoval takto. To bolo veľmi zaujímavé. Myslím, že som to dostal preto, lebo ten režim chcel v roku 1989 ukázať, aký je úžasne liberálny, že vyznamenáva aj takých ľudí, ktorí s ním politicky nemajú nič spoločné. A vyjadril sa aj k neskoršiemu vyznamenaniu od Ivana Gašparoviča. Pokiaľ ide o poctu, ktorá sa volá Prívinov kríž, tak tam mám trošku zmiešané pocity. Dokonca by som povedal, že cítim určitú pachuť, väčšiu, než to zaslúžuje umelectvo. Na otázku, či neuvažoval, že to odmietne, odpovedal nie. Ja nemám rád takéto gestá. Nikto sa ma vopred nespýtal, či to príjmem. Zvykne sa hovoriť, že v súčasnosti máme slobodu, ale podliehame tlaku komercie. Treba to upresniť. V 50. rokoch skončilo mnoho umelcov vo väzení. Zacitujem z môjho iného rozhovoru na túto tému, ktorý vyšiel vo Vanovičovej tvorbe, lebo lepšie to nenapíšem. Normalizačný nátlak bol predovšetkým komerčný. Chceš cestovať na západ? Podpíš spoluprácu a môžeš tam byť takmer stále. Chceš docentúru a mať vyšší plat? Chceš dobré miesto Slovenskej akadémie vied? Vstup do KSČ. Môžeš si vybrať. Chceš byť šéfredaktorom literárneho časopisu alebo korektorom? Chceš byť zaslúžilým umelcom? Chceš, aby sme ti zrušili zákaz publikovania? Chcete, aby sme vám znovu povolili vlastné divadlo? Chceš, aby sme povolili tvojim deťom študovať? Stačí jeden podpis. Treba spod Antichartu. Miroslav Válek bol veľmajstrom tohto premysleného a doslova diabolského vydierania. To on ho nazval metódou pozitívnej kompromitácie. Vydieraný mal pocit, že mu kolega minister a utajený priaznivec medzi mocnými pomohol. Válek rád vystupoval ako akýsi biblický Jozef z Arimatie komunistickej verchuške. Spomeniem napríklad text, ktorý napísal Vincent Šikula pri príležitosti ktorého si zjazdu komunistickej strany. Šikula napísal, že spisovateľ je bubeník a politik je generál. Generál politik zavelí a spisovateľ bubnuje. Keby to napísal Milan Lajčiak alebo Andrej Plávka, neprekvapí ma to a zasmiem sa. Keď som toto však prečítal od autora niektorých kníh, ktoré som mal rád, bol som značne deprimovaný. A pýtam sa, toto bola cena za titul zaslúžilý umelec? Na záver sa vráťme k Dominikovi Tatárkovi, keďže preberám cenu nesúcu jeho meno. Nepatrí k bezvýhradným uctievačom jeho tvorby, teda jeho literatúry. A jeho životná cesta bola komplikovaná a dalo si sa všeličo kritizovať a o všeličom polemizovať. Jedným dýchom však musím dodať. Od chvíle, keď ho komunistická moc zavrhla a zaradila medzi stroskotancov a zapredancov, nejaký kompromis ducha nepripustil. Údel prenasledovaného bez zvyšku prijal a zotrval v ňom až do smrti. Štilizoval sa do úlohy karpatského zbojníka,
bol sportovcom svojho mýtu a sám mytologizoval svojich priateľov. Václava Havla napríklad nazýval knieža Václav. Môjho priateľa Mariana Hubu nazval apoštolom. Počas dlhého, otravného, demoralizujúceho obdobia normalizácie sa stal jeho starecký fotogenický zjav symbolom neuhybnosti. Môžeme dôvodiť a vysvetľovať, prečo sme nepodpísali chartu a nestali sa dizidentmi. Prečo si to Tatarka mohol dovoliť a my nie. Ale to je tak asi všetko, čo môžeme urobiť. Aj on sa mohol kajať a nasypať si popol na hlavu a odvolať svoje postoje z krízových rokov. Vydali by mu možno prvý a druhý úder, aby ho zosmiešnili. Dostal by honorár, ponižovali by ho však naďalej. Počas normalizácie svoju úlohu ikony odporu splnil poctivo a bez zbytku. Lebo ako hovorí môj spolužiak Igor Minárik, ktorý to počul od Mariana Budrocha, vo veciach ducha nie je kompromisu. aby predniesla laudáciu Ľubomirovi Longárovi za všetkých nositeľov tejto ceny. Ak si to niektorí dosť pamätajú, tak tých nositeľov bolo viac, bola to jednak ona, jednak celý kolektív okolo Iva. Takže ona predniesie tú reč za všetkých. Zároveň by som chcel robiť ešte dve veci. Jednak požiadam Martin Butora, aby sa všetkých pozdravil. Myslím, že tak ako viacerí, tak ako som to tu započul, že nemohli prísť, lebo sú chorí, tak ani on nemohol prísť. Ale pozdravujem vás. Myslím, že Ľubomír už telefonoval, tak sa mi zdá. Má vysoký tlak. No. Takže to je jedna vec, čo som chcel povedať. A druhá vec, pretože už nebudem hovoriť, lebo ešte pred tým posledným budovným číslom bude hovoriť riaditeľ Konzervatívneho inštitútu Peter Gonda, tak ja by som osobne chcel poďakovať organizátorom z Konzervatívneho inštitútu. Skoro nikdy to tu nerobíme, ale myslím si, že to treba aspoň raz povedať, lebo najlepšia robota je taká, kde nevidno veľmi tých, čo robia, nevidno teda to lešenie a tie kostry okolo toho, ale vidno tú robotu a je to veľmi elegantné. Myslím si, že takéto je a chcel by som sa ja poďakovať hudobníkom, lebo sú to skvelí hudobníci a skvelí priatelia. Veľká Havlová. Laudácio a Ľubomír Longauer. Vážení prítomní, drahí priatelia, priznám sa, trochu som sa obávala, ako zvládnem hodnotenie autora a knihy, ktorí pochádzajú z trochu iného poľa kultúry ako to, čo je mojím hlavným záujmom. Tieto obavy sa rozplynuli, keď som na strane 201 tejto štýlovej, elegantnej a ušľachtilej knihy našla obálku básnickej zbierky Červený mach od Maši Haramovej, ktorú vytvoril Ludovít Fulla. Mám ju vo svojej knižnici, kúpila som ju v antikvariáte v Nitre v 60. rokoch minulého storočia. Kniha vyšla v roku 1942, čo je aj rokom môjho narodenia. V knihe Ľubomíra Longauera Vyzliekanie z kroja je nádherné zhromaždenie obálok kníh, hlavne poézie, ilustrovaných tými najlepšími Fullom, Gallandom,
historické zhodnotenie literárnych časopisov, ktoré udávali tón po roku 1918 nielen svojím obsahom, ale predovšetkým avantgardnou grafikou. Chválim Ľubomíra Longavera za knihu európskeho formátu, za jeho čistú, modernú, účelu slúžiacu užitkovú grafiku, ktorá je umením. Na tom sa myslím všetci, ktorým sa krásna kniha dostala do rúk, dohodneme. Chválim ho za formu a premyslený, vybraný obsah. Nebolo ľahké urobiť knihu tak kompaktnú a myslím aj mapujúcu takmer všetko, čo sa tam malo dostať. Chválim text, rovnocenný obrazovej časti knihy. Kniha je pozoruhodná tým, že autor je objektívny, hoci sa nevyhýba konfrontáciám, ale nakoniec je každá veta a slovo podriadené zámeru. Podať čo najúplnejší obraz slovenskej užitkovej grafiky vo vytýčenom časovom období. Nášho dnešného laureáta s jeho skvelou knihou a menami, ktoré sú v nej, by boli určite radi prijali aj v Dessau v Bauhause. Chválim Ľubomíra Longavera, že sa mu podarilo napísať text a prezentovať materiál knihy na takej istej vysokej umeleckej úrovni, ako sú tie dobové práce, ktoré chcel svojou knihou o slovenskej užitkovej grafike vyzdvihnúť. Chválim ho, že v službe dobrej veci chce zostať v úzadí a necháva hovoriť to, o čom si myslí, že by malo zostať zachované a zapamätané. Chválim a obdivujem precíznosť a krásu, s akou je spracovaný každý jeden detail knihy, ako sa papier stránok pevne a predsa mäkko podáva prstom, prevracajúcim stránky. Ako sa oči majú vždy čoho zachytiť, ako je písmo presne zvolené, aby neunavovalo naše oči. Ako sa talent a skúsenosť pretavili do knihy, ktorá by mala byť na prvom mieste pre mladých výtvarníkov. Chválim a ďakujem za potešenie duše a radosť oka a pozdvihnutie ducha. Zachovať stopu je krásne a je krásne ju aj sledovať. Aby mi niekto zanechával s takou erudíciou a láskou veci ako Ľubomír Longaver. Posledným bodom nášho oficiálneho programu bude opäť hudobné vystúpenie Jozefa Luptáka a Borisa Lenka. Nech sa páči, pani